V dnešnom monitore by som vás chcela poinformovať o našich aktualitách, ktoré pripravujeme ešte do konca kalendárneho roka. Na úvod by som ale však chcela všetkým vám oznámiť, že členka nášho zaujímavého útvaru karate Nikolka Miksajová sa opäť v tomto kalendárnom roku stala majsterkou Slovenska. Nikolka, ja by som ti touto cestou chcela zablahoželať k tvojmu veľmi krásnemu úspechu a aby si sa držala aj ďalej a aby si na svoju stranu získavala v zaujímavom krúžku čím viac, tým viac detí a vzorov, aby išli po tvojej strane. Samozrejme, reprezentovala si na Slovensku hlavne seba, samozrejme aj krúžok karate a samozrejme mesto Žarnovica. Týmto by som ešte naozaj chcela poďakovať aj trénerom, ktorí Nikolku celý školský rok pripravovali. Čo sa týka ešte zaujímavých útvarov, do konca školského roku ešte chystá zaujímavý útvar prípravka a predprípravka, taký mikulášsko-vianočný fotbalový turnaj na základnej škole tento týždeň. Okrem toho, samozrejme, pripravujeme aj športové aktivity celookresného charakteru. A to by som chcela spomenúť v stredu, hneď teraz organizujeme na Novej Bani okresné kolo vo volejbale chlapcov. V štvrtok to bude okresné kolo vo volejbale dievčat, všetko základné školy okresu Žarnovica. A v podstate v piatok završíme tento kalendárny rok súťažou pre žiakov a žiačky stredných škôl, a to v stolnom tenise. Toľko vlastne na záver akcie, ktoré vlastne naše zariadenie pripraví do konca kalendárneho roku. Ďakujem za pozornosť. Chcela by som vás pozvať na niekoľko predvianočných podujatí, ktoré sme si pre vás pripravili. Už tradične v tomto období sa v našom meste konajú vianočné trhy, ktoré sú tentoraz v piatok 16. decembra od 9. hodiny. Trhy budú na mestskom trhovisku. Príďte si vychutnať vianočnú atmosféru, nákup darčekov, vlastnoručne vyrobených vianočných ozvôb, vianočného pečiva, punču či oplátok. Od 10. hodiny počas celého dňa bude pripravený bohatý kultúrny program, v ktorom účinkujú deti základných škôl, materskej školy, strednej odbornej školy, spevácka skupina Prameň, spevácky zbor Žarnov a hudobná produkcia Igora Lazareka. Príďte si vypočuť známe i menej známe vianočné koledy a ochutnať tradičné vianočné špeciality. Súčasťou tohto predvianočného programu bude aj vianočný koncert hudobnej formácie Lotz Trio, ktorý sa takisto koná 16.12. o 18. hodine, ale v obradnej sieni Mestského úradu v Dolnom Kaštieli. Lotz Trio pravidelne účinkuje v rámci európskych hudobných festivalov doma aj v zahraničí a hrajú na takých netradičných nástrojoch, ktoré sa volajú basetové rohy. V programe odznieje výber skladieb autora Wolfganga Amadea Mozarta Čarovná hudba a aj niektoré vianočné koledy, napríklad Narodil sa Kristus Pán alebo Tichá noc. Takisto v úprave pre trio basetových rohov. Vstupné na tento koncert je dobrovoľné. Posledným podujatím, na ktoré by som vás chcela pozvať, je vlastne podujatie najmä pre deti a pre rodičov, ktorí si chcú v tomto predvianočnom zóne trošku oddychnúť. A je to bábkové predstavenie s názvom Vianočné trampoty alebo Ako sa z Vianoc nezblázniť. Predstavenie sa bude konať v nedeľu 18.12. o 16. hodine v kultúrnom dome. Je to také milé, vtipné, miestami poučné a interaktívne predstavenie, v ktorom sa deti budú baviť a takisto pomôžu vrátiť psíčkovi a mačičke Vianoce. Toto predstavenie navodí skutočnú vianočnú atmosféru a ukáže nám to, čo je pri týchto sviatkoch naozaj dôležité. Vstupné na predstavenie dospelí 2 eurá, detičky 1 euro. Predpredaj vstupeniek je od 12.12., čo je v pondelok, v mestskej knižnici alebo priamo na mieste v ten deň predstavenia od 15. hodiny vo vestibule sály kultúrneho domu. Dĺžka predstavenia je 45 minút, takže tešíme sa na vás. Keďže je náš pán riaditeľ Patrik Gondko momentálne chorý, tak ma poveril, aby som vás informoval, čo sa udialo v našej základnej umeleckej škole v Žarnovici a čo pre vás pripravujeme. 29. novembra
sme mali triedny bubenický koncert, ktorý sa odohrával v kinosále Kultúrneho domu. V tom čase pre vás pripravovali žiaci výtvarného odboru s pani učiteľkou veľký adventný veniec, ktorý môžeme zhliadnúť na námestí v Žarnovici. Dôležitým dátumom bude 15. december, tento štvrtok, kde pripravujeme tradičný veľký vianočný koncert. Prvý koncert v ten deň bude o 10. hodine. Ten je pripravovaný pre prvý stupeň základnej školy. O 17. hodine bude koncert pre verejnosť, pre vás všetkých, pre rodičov. 21. decembra pre vás ešte pripravujeme taký menší interný koncert v tanečnej sále Kultúrneho domu. Riaditeľ Patrik Gondko sa rozhodol na 22. decembra, štvrtok, udeliť riaditeľské voľno. No a my ešte oznamujeme obyvateľom Žarnovice, že 13. a 14. decembra prebehne zber triedeného odpadu. 13. decembra to bude vo veľkej časti a 14. decembra v malej časti Žarnovice. Zber triedeného odpadu v sídliskovej časti a verejných priestranstiev sa vykonáva jedenkrát týždenne podľa potreby.